Z veľkého žiaľu a bolesťou na srdci túto pieseň posiela na večnú pamiatku do nebička Marcel Tyrpák pre malého anielika, pre Alexa, ktorý náhle zomrel. Tá bolesť sa nedá ani opísať a nikdy tá bolesť neprestane bolieť. Bol si naše všetko. Odpočívaj v pokoji. Tvoj Ujo. Na tým svete ja